len to. Tak, len takto, áno. Len to tak, výborne, super. Toto sú notebooky, ktoré my sme používali, sú funkčné, keby baterka je pravda, že vybitá, takže nepôjde, ale normálne sú funkčné. Dobre, prvú vec, ktorú si vyberáme vždy, keď robíme s niečím s elektrínou, tak buď to, keď opravujete fén, tak ho prosím vytiahnite zo zásuvky, dobre? A keď robíme s počítačom, vybereme baterku. V prípade počítača tam je tých 12 V slabá elektrina, neurobí vám nič ani tá baterka. Vyberá sa preto, aby náhodou sa tomu počítaču niečo nestalo, že tam je nejaké tíčko mrazí. Tá baterka má zase dve také červené veci, také čudlíčky. 1, 2. Obidva musia byť v červenej polohe. Tu máme 1, 2. Jedno sa vracia, druhé sa nevracia. To, čo sa vracia, musíte držať. A vtedy baterka má taký. Dneska budeme rozoberať počítače. Kľudne si zoberte jeden. Môžete aj spolupracovať. Otočte počítač. To sa nedá. Toto sa nemá celé vybrať. Jo. Toto sa nemá vybrať. A keď ste to vybrali, tak to v žiadnom prípade nedávajte naspäť. Konečne hotové. Ešte to nejde. Teraz nám tu blikajú dve hodnoty. Sú to teploty. Čo myslíte, prečo sú až dve teploty? Čoho teploty? Nie, motory sa nemôžu zahrievať. Áno, nechytaj to už. Tento topný blok, čiže aby nám to začalo dostávať. A druhá vec je táto podložka. Ešte trošku ako očistíme tú podložku. Musí byť dobre odmasnená tá podložka, lebo keby bola masná, alebo bol tam predchádzajúci film z toho, čo sa tam tlačilo z niečoho, vieš, keď takto odlepíš, tak ti tam z toho zostane. A nebolo by to dobre, čiže preto sa to týmto izopropyl alkoholom vždy trošku vyčistí, odmasní tá podložka pred danou tlačou. A zohrieva sa trošku tá podložka. Keby sa nezohriala, bolo by to chladné, tak ten horúci plástový materiál, keby sa tam naniesol, rýchlo by vychladol a mohol by sa odlepiť do tej podložky. To nechceme, hej? Preto, keď je trošku nahriaté, ono to tak prudko nevychladne a neodlepí sa to samo. Čiže podložka má teraz 50 stupňov, bude mať až 60. Tryska bude mať zatiaľ len 170 stupňov Celzia. Je to veľa či málo? 170 stupňov? Veľa. Hej. Keď pečiete doma koláč s mamou, hej, tak 180 môžete dávate. Práca s 3D tlačiarňou bola veľmi zaujímavá. Naučilo nás to veľa vecí. Ukázali nám, ako sa vytlačí jednoduchá nápis DXC a veľmi sme sa zabavili, veľmi sa nám to páčilo. Dali nám aj také malé autíčka a Minecraft figurky.
chybu, ale aj tak ten program pustia, aby videli, kde je tá chyba. Hej? A teraz máme tú hlinenú gulu dostať na zlatý blok, ale kam išla tá gula? Ktorým smerom išla tá gula? Doľava. A ten zlatý blok je kde? Doprava. Právo, hej? Čiže hneď vidím, keď sa pozrieme hlinená gula hore, hlinená gula sa pohybuje vľavo, čiže ako to opravím? A ako to opravím? Áno, otvorím to a tam dám doprava. Hej? A spustím. Mágia sa stala. Ježiš Maria. Hej? Panenka Maria Guadalučka. Hej? Spustil sa to. Super, máme vyriešenú hádanku. Ďalšia hádanka, ktorá tam je, nie je programátorská, je logická. Ja vám poviem riešenie, lebo aby sme to nesprtli na dlho. Takže pozerajte sem. Všetky. Hej. Mám, áno, to je Miro, to je zrkadlo. Hej, tu mám zrkadlo v tejto miestnosti, ale keď sa pozrie do toho zrkadla, tak aha, tu sú tie častice. Keď to pustíš. Hej. A keď sa na to pozrie, tak vidím, že táto lampa svieti, ale táto lampa vnútri nesvieti. Môžem? Vlastne všetky lampy v tom zrkadle sú inak zapnuté. Minecraft Education bolo veľmi dobré, sme programovali. V Minecraft Education mali sme rôzne úlohy, výjsť z escape roomu. Instagram, Facebook. Výborne. Máš rýchlo. Dobre, už som počítala, takže Twitter máme, kedysi bol Vtačík, máme X-ko teraz, Facebook nezmenil, lebo máme na túto, toto je super, Snapchat je duch a WhatsApp je duch. Toto dáme do pohára, aspoň jeden rok. Tak budeme hrať prvé miesto. 3, všetci nás. 3, 2, 1.